Ahojte, ja vás zdravím a idem pokračovať, síce už máme skoro 9, za 10-9, a idem pokračovať v našom pedigovom desatore, kde vám odpovedám v tomto čase, v tomto období na 10 najčastejších a opakovaných otázok za celých 14 rokov, alebo skoro 14 rokov, v ktorých sa venujem pleteniu košikov z pedigu. Zo začiatku som sa veľa ja musela toho naučiť a teraz posledných 5-6 rokov už to učím aj ja a tých prvých 5-6-7 rokov, lebo vlastne keď si zrátame 6 a 6 je 12, je to skoro 14, ale ako nie vždy som vedela všetko a keď vám mám pravdu povedať, ešte aj teraz sú veci, ktoré sa niekedy musím aj ja priučiť alebo sa pozrieť aj niekedy aj do svojich videokníh, aby som si vedela spomenúť na niektoré trebárs uzávierky. Ale nech sa vrátime k tým 10 otázkam alebo desatoru a v tejto chvíli je to otázka číslo, tuším, 6. Nie, to už je sedmina. To už je sedmina. A je to najčastejšia otázka. Aký je rozdiel medzi tým vrbovým prútom a týmto našim pedigovým prútom? Najčastejšie sa ma to pýtali ľudia, alebo pýtajú sa ma to ľudia na trhoch, keď fyzicky tam sedím, predvádzam, pletiem, tak prídu, môžem? Áno, môžete. Chytia, pozru, pozerajú na to takto, pozerajú. To je umelé. A väčšinou sa, zo začiatku som sa až tak skoro urážala, že prečo sa nepýtajú namiesto posúdenia, že čo to je, tak už tomu dávajú ten prívlastok. Volám sa Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte aj pod mojou prezývkou Rybiška. Rybiška preto, lebo som narodená vo februári a dostala som teda takúto prezývku ešte pred tými 14 rokmi, keď som ja začínala s tým pedigom a v podstate mi to tak prischlo a naučím ťa pliesť košiky z pedigu. Naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodlí tvojho domova. Už nehovorím učím, už hovorím naučím, pretože som si naozaj istá aj na základe už referencií, aj výsledkov dievčat, ktoré už prikladajú košičky do našej skupiny Pediga kurzy s Rybiškou. Ak tam ešte nie si, tak sa pridaj. Juliška, čau, Danka, čau, ahojte, krásny večer. A pridajte sa k nám do tejto skupiny. Najviac sa tam venujem pleteniu košikov z pedigu podľa mojich videonávodov, podľa mojich kurzov, pretože tam mám istotu a garanciu a keď aj sa niektorá z vás niečo opýta, tak vám viem vás nasmerovať. Choď do základnej školy pedigu, choď do strednej školy pedigu, choď do škôlky, tam to máš. A v podstate je to taká spolupráca. Ale teda nech sa vrátim k tomu, aký je rozdiel medzi pedigom a klasickým tým vrbovým prútom. Takže pedigový prút, keď si pozrieš, tak je to už upravovaný prút. Je to upravovaný prút vzdušného koreňa liany calamus rotang. A je upravený tak, že po celej svojej dĺžke má rovnakú hrúbku. Takže keď aj ponúkam, alebo keď mám v e-shope pedig, tak máš tam pri každom tom pedigu máš napísanú hrúbku. Hrúbky pedigu sú od 1 mm, ja poznám po desinu, možno sú aj hrubšie, pretože pedigu sa hovorí aj ratan. A môže to byť, že tie nohy tých ratanových nábytkov sú už potom nejaké tie 5-6 cm, to už ja neviem. Na pletenie košikov z pedigu sa používajú najčastejšie od tej jednotky po tú, aspoň čo ja poznám, po tú osminu. Jednotka 1,5, 1,75, 2, 2,25, 2,5, 2,8, 3, 3,5, to už sú tie hrubšie na tie väčšie košiky. No a vrbový prút je vyrastaný
klasickým spôsobom a už sa upravuje len tým, že buď sa možno varí, alebo sa olúpe. Ale ten najhlavnejší rozdiel je, že vrbový prúd je konický. Takže z tej hrúbky, kde, alebo tam z tej časti, kde vyrastá, je hrubší a zužuje sa až na tom konci, je úplne najužší. Neviem konkrétne viac hovoriť o tých vrbových prútoch, pretože s nimi nepracujem. Jeden dôvod je ten, že je oveľa ten prúd hrubší ako tento, ktorý si môžem vybrať, či budem mať 2,5, 2,25, 3. A ten vrbový po väčšine, aj keď tí ľudia idú okolo mňa na tých trhoch, na tých jarmokoch, tak hovoria, môj starý otec plietol košiky. Môj detko plietol košiky. Ak povedia, že babka robila košiky, tak po väčšine povedia, že tie malé ošatky, ako aj tie možno z tých koncov, z tých tenších koncov toho vrbového prútika. Vrbový prútik v podstate môže mať tú dĺžku, je limitovaný tou dĺžkou, že môže mať tú dĺžku, ja neviem, možno maximálne 2 metre. Naozaj neviem, možno 1,5 metra, maximálne 2. Kdežto pedigový prúd môžeš mať aj 4-metrový. A preto preferujem pedigový prúd, lebo je mäkší, ľahšie sa s ním pracuje. Môže s ním pracovať aj dieťa, ak si pripravíš prúty 2,25 a 2 a skombinuješ to, tak to dieťa vie s tým prútom tiež pliesť a oveľa ľahšie, ako už vidím, že niektoré z vás už učíte svoje vnúčatá pliesť košičky alebo aj svoje deti. A je to oveľa jednoduchšie, ako keď ten vrbový prúd musíš s ním vedieť pracovať, musíš vedieť, ako ho môžeš mať upravený, kde ho máš mať, ako dlho namočený, ak ho potrebuješ variť, musíš mať na to nejaké tie dlhšie nádoby, kdežto pedigový prúd ti príde stočený v nejakých tých x gramových, kilových, polkilových, štvrtkilových baleniach a dáš si to do lavora alebo do nejakej menšej nádoby na vodu a ľahšie s tým pracuješ. Takže ja sa osobne klaniam všetkým vrbovým prútikárom, pretože je to z môjho pohľadu oveľa ťažšie ako pliesť s týmto pedigovým prútikom a vy všetci, ktorí máte už aj videonávody na tieto pedigové prútiky, tak máte zase len uľahčenú tú cestu. Tak výhoda, aké výhody majú tieto prúty? Stačí rozbaliť balenie, namočíš do vody, je samonosný, hneď ho vieš dať do toho dienka, od spodu ho vieš zachytiť, ďalej môžu s ním, takže má rovnakú dĺžku, rovnakú hrúbku po celej dĺžke, môže mať rôzne tie dĺžky, namočíš ho a hneď môžeš pliesť, je samonosný, tam je to ani není tak oproti tomu prútu, lebo aj vrbový prúd je samonosný, môžu s ním pliesť deti, ľahko ich to vieš naučiť. Aké ešte výhody? Vieš si ich kúpiť u mňa v e-shope www.rybisosk.sk, obidve i mekké. A dievčatá Juliška, Danuška, napíšte ešte, aké výhody má pletenie z takéhoto pedigového prútika. No a čo ešte mi napadne? Vlastne si môžeš vybrať rôzne hrúbky, môžeš ich kombinovať, tie hrúbky, takže dajme tomu osnovu, dáš 2,5 a opletáš 2,25 alebo 2 a tam potom ti vie vznikať vzor, takisto ako mne vznikol vzor pri pedigovom desatore na tomto košičku, keď sa pozrieš, vidíš, máš tu odskok, takže toto je pletené tromi prútmi, túto dvomi, tromi a jednou hrúbkou máš urobený aj vzor. No, aká je tam ešte výhoda? Môžeš pedik farbiť. Ja viem, že tie vrbové prúty, keď nasadíš rôzne farby tých stromov, tak môžeš získať vrbové tie prúty červené, zelené, žlté, oranžové.
tmavohnedé, kdežto pedik si namočíš tie prútiky do vody a alebo teda do farby, do dúhy, alebo do Iberie, alebo teda do tých rôznych iných. A ľahko si ich nafarbíš doma. No a ešte ďalšia výhoda mi teraz behala v hlave, kým som to hovorila, že je to... Napadlo mi a zabudla som pánečku. A bola to dobrá vec. Bola to dobrá vec. Tento... pedigový prút nafarbíš, získaš viacej farieb, oveľa viac, ako treba, že teda tie sú limitované. Áno, a napadlo mi, že môžeš robiť ešte menšie košičky, ako je tento. Takže vlastne môžeš urobiť takýto malý oválik, jak je, že tento je... 12,5 x 19,5, ale ty môžeš urobiť 7 x 12 cm a môžeš urobiť naozaj malinké košičky a z tenšieho pedigu, kdežto z toho vrbového, tam možno musíš odstrihovať tie konce alebo tie kraje. A s tým sa robí ťažšie. A potom z pedigových prútov môže byť, že nevznikajú také tie nejaké veľké plusgiere na prstoch, alebo teda také tie pevné zodrané ruky, ako to mali tí páni, ktorí plietli košiky, lebo to je prvé, čo mi tí ľudia hovoria na tých trhoch, keď prídu, keď pletiem, keď predvádzam, že môj dedo plietol, on mal také veľké hrubé mozolnaté ruky, také silné prsty, hrubé prsty z toho mal. Ja už pletiem 15 rokov z pedigu, prštěky myslím si, že sú super, že teda je to v pohode. A asi až keď si pustím to video, si vyrátam, aké všetky a koľko výhod má pedig oproti pleteniu z tých vrbových prútov. Kláňam sa vrbovým prútom, vyzdvihujem len pedigové prúty, že máte tam oveľa širšie možnosti. A plus tie vrbové prúty potrebuješ aj vedieť, kde si ich máš nazbierať, alebo kde si ich môžeš zasadiť. Potrebuješ vedieť, ako s nimi pracovať. Z vrbových prútov si musíš aj vytvoriť trebárs ten plochý materiál, že musíš mať na to tie prístroje, s ktorými si to musíš vedieť opracovať. A pedigový prút si môžeš kúpiť www.rybysosk.sk. Ak ešte nie si v našej skupine Pediga kurzy s rybiškou, prihlás sa tam, odpovedz tam na tie 3 otázky. Ak neodpovieš, žiaľ, neviem ťa schváliť. A niekedy, keď má čas asistentka, alebo ja vám aj píšeme, a niekedy nemáme čas, a potom sa asi to, tá pozvanka asi sa aj vymaže, neviem. Takže to by malo byť dnes všetko. Prajem vám krásny víkend, krásny ešte zbytok soboty. Ďakujem vám za zdieľanie tohoto príspevku pre všetkých vašich priateľov, známych a blízkych, o ktorých viete, že milujú pliesť košiky z pedigu a ešte nenašli v podstate nikoho, kto by im vedel o tom povedať tak veľa, ako o tom učím v tomto čase a naučím v tomto čase ja. Majte sa krásne a do pletenia.